Čau. Ideme si rozobrať funkcie. Čo to vlastne znamená? A popíšeme si nejaké matematické vzťahy a ukážeme si na praktickom príklade, čo funkcia znamená. Tak poďme na to. V zásade funkcia je vzťah. Funkcia je vzťah nejakých dvoch stavov, nejakých vlastností jednej veci, povedzme. Poďme hneď na nejaký príklad. Majme napríklad obsah štvorčeka a dĺžku jeho strany. Ako prvý si dajme štvorček, ktorý má dĺžku strany 1x1, alebo dĺžku strany 1, to znamená jeho obsah je 1x1. Nazvime tento štvorček prípad 1. Ďalší prípad, číslo 2, bude štvorček, ktorý má dĺžku strany 2. To znamená, urobíme ho väčší ako ten prvý a bude mať stranu dĺžky 2. To znamená, dva štvorčeky sú po dĺžke a dva štvorčeky sú po výške. No a jeho obsah je tým pádom 4. Ďalší štvorček, nazvime ho prípad 3, bude mať už dĺžku strany 3. Takže ja ho tu nakreslím. A znamená to, že obsah tohto štvorca je 9 malých jednotkových štvorčekov. No a takto by sme mohli pokračovať do nekonečna, ale poďme si to tak trochu rozobrať. Tento prípad číslo 1, 2, 3 môžeme zároveň nazvať aj dĺžkou strany toho väčšieho štvorca, ktorý je zložený z tých malých jednotkových. Čiže to je dĺžka strany 3 a 3. A tento tvar, ktorý nejakým spôsobom rastie, to znamená štvorec sa neustále zväčšuje, respektíve opačným smerom sa zmenšuje, môžeme prepísať aj formou tabulky. A tá tabulka bude vyzerať následovným spôsobom. Bude mať dva riadky a prvý aj druhý riadok budú niečo znamenať. Prvý riadok bude prípad, respektíve dĺžka strany. Bude dĺžka strany. To bude prvý riadok a druhý riadok bude obsah. Obsah alebo aj počet malých jednotkových štvorčekov. Takže v prvom prípade dĺžka strany bola jednotka. Bol prípad číslo 1, prípad číslo 2 pôjde sem a prípad číslo 3 pôjde sem. Takže v prvom prípade bol obsah 1, lebo to bolo 1x1. V druhom prípade, keď strana má dĺžku 2, tak v podstate počet malých štvorčekov bude 4. V treťom prípade počet malých jednotkových štvorčekov v celom štvorci bude 9. Tieto hodnoty 1, 4, 9 my vieme samozrejme podľa vzorca pre výpočet obsahu štvorca prepísať aj inak. To sa rovná dĺžka strany krát dĺžka strany. Inak povedané, dĺžka strany na druhu. Prípad číslo 4, alebo prípad číslo 2 a s obsahom 4 sa dá napísať ako 2x2, inak povedané 2 na druhu. Prípad číslo 3, teda obsah 9, sa dá napísať aj ako 3x3, inak povedané 3 na druhu. No a čo sa s tým dá ďalej robiť? Ako to vnímať. Ďalšia možnosť, ako pracovať s nejakým tvarom alebo nejakým vzťahom dvoch stavov jednej veci, v tomto prípade dĺžka štvorca alebo dĺžka strany štvorca a obsah štvorca, je urobiť si súradnicovú sústavu takýmto spôsobom, že pridáme mriežku, trošku zmenšíme rozmer
A do tejto mriežky si znázorníme graf. Alebo graficky znázorníme to, čo vidíme v tej tabulke. Tak poďme na to. Povedzme, že tu bude nulový bod. Tam bude bod 0, 0. To znamená nultý prípad, teda štvorec so stranou dlhou 0, bude mať obsah 0. A tu dajme jednotku, dvojku, trojku, štvorku, peťku a tak ďalej týmto smerom. Túto os, alebo tieto čísla, ktoré sme dali, alebo ktoré som dal na túto vodorovnú priamku, to bude dĺžka strany. To bude os, ktorá vyjadruje dĺžku strany. A tá zvislá os, alebo zvislé čísla, to bude jednotka, to bude štvorka, 8, to bude deviatka a tak ďalej. To bude obsah štvorčeka. Čiže tu bude obsah štvorca. Myslí sa toho veľkého, ktorý je znázornený vyššie ako zmena toho tvaru, to znamená ten štvorček ako rastie. Tak, a teraz keď si znázorníme do tohto grafu hodnoty z tabulky, to znamená dvojice bodov. Z tej tabulky napríklad jeden bod bude, zoberiem radšej takto, jeden bod bude 1,1. To znamená, hľadám na vodorovnej osi jednotku a zároveň hľadám aj na zvislej osi jednotku. A kde sa stretnú tie súradnice, tam bude ten bod. To je tu. Ďalší bod bude 2,4. Čiže toto je 1,1. Ďalší bod bude 2,4. To znamená, kde je dvojka? Tu. A kde je štvorka? Tu. Takže ďalší bod bude tu. 2,4. Ďalší bod bude 3,9. To znamená, kde je trojka a deviatka? A kde sa pretnú tie dve čiary, tam bude ten bod. Ďalší bod je tu. 3, 9. A tak by sme mohli pokračovať ďalej. Mohli by sme sa pýtať otázku, že ako bude vyzerať štvrtý prípad. Nie? Čiže napríklad tu. Ako bude vyzerať štvrtý prípad. A mohli by sme ho skúsiť kresliť postupne, ako bude vyzerať 5. prípad, 6., 7. a tak ďalej, až nejaký neznámy x-tý prípad. Problém s kresaním je v tom, že čím ideme ďalej do nekonečna, tak tým je to kresanie náročnejšie. Kresanie je veľmi dobrá vec, keď riešiš úlohu pre veľmi malé čísla. To znamená, v tomto prípade sme mali trojku, dvojku, jednotku, dĺžku strany štvorca, tak sme si to vedeli jednoducho nakresliť. Rovnako sme si to zakreslili aj do tabulky a do nejakej súradnicovej sústavy, ktorú ešte potom rozšírime. No ale keby sme chceli štvrtý, piatý a tak ďalej prípad kresliť, tak by to bolo už náročnejšie, pretože by nám nestačil papier, plocha na kreslenie a čokoľvek iné, alebo čas, lebo kresliť veľké útvary vyžaduje čas. A na to nám veľmi dobre slúži algebraický zápis nejakých takýchto vzťahov, ktoré môžeme už badať pri tejto konkrétnej funkcii. Tak poďme si skúsiť odhaliť ten algebraický vzťah. Keby som ja do tej tabulky zapísal, že chcem vedieť x-tý prípad. To znamená nejaký ľubovoľný prípad pre ľubovoľné číslo. Aj kľudne trojku, kľudne dvojku, kľudne jednotku, ale kľudne aj 1 500 000. Čo je známe na, alebo čo vidíme pri tom, ako ten štvorček rastie, je, že vlastne máme tu jednotku, máme tu dvojku, máme tu trojku, ktorá sa mení. A mení sa v závislosti od jednotky, dvojky, trojky.
Je to v podstate závislé od dĺžky strany. Dĺžka strany sa mení 1, 2, 3, asi 4, 5, 6, 7 a tak ďalej. A obsah toho štvorčeka je závislý od dĺžky tej strany. To znamená, je to dĺžka strany na druhu. A my keď máme dĺžku strany x, tak vieme, že ten štvorček musí mať obsah x na druhu. To znamená, dĺžka strany x musí byť vynásobená dĺžkou strany x. A to je to na druhu. Matematikom sa v histórii nechcelo nikdy veľmi písať nejaké vety. A preto si vymysleli postupne nejakú formálnu formu zápisu, ktorá je jednoduchšia a vyjadruje v podstate siahodlhé slova.